Pozri, dominancia je extrémne atraktívna pre ženy, len problém v dnešnej dobe je to, že 90% mužov nie je maskulínnych, nie je dominantných a sú práve že slabí, sú depolarizovaní. Depolarizovaní, ak nevieš, čo to znamená, tak to znamená, že nie si maskulínny, ale zase nie si ani úplne feminínny, že niečo medzi. Že si proste taký ako keby vlažný muž. Takže ak chceš otočiť to koliesko dominancie úplne na maximum, tak sleduj toto video a nenechaj sa absolútne ničím rušiť. Veľmi často mi totiž ženy píšu na Instagram, že David, prečo podľa teba sú nie tí muži takými mužmi, jak to bolo kedysi? No a je to práve preto, lebo sú nie dominantní. Nie je to kvôli tomu, ako si veľa mužov myslí, že ženy chcú len peniaze, že to ich najviac priťahuje, to robí toho muža mužnými, lebo v dnešnej dobe predsa len je toľko podnikateľov, ale kvôli tým peniazom to není. Ale hlavne je to kvôli tomu charakteru, kvôli tej dominancii, že proste ženy cítia z mužov, že sú není až takí silní a preto som práve presvedčený, že keď ako muž budeš dominantný, vybuduješ ten svoj charakter, tak ženy sa reálne o teba pobijú. Ale to, čo znamená dominancia v skutočnosti, prečo 90% mužov nie je dominantných a ako byť dominantný, ako tú dominanciu docieliť, si povieme až po tréningu. Teraz idem trénovať, mám chrbát, bude to celkom rýchly tréning, asi tak na hodinku, veľmi sa teším a dneskajší pre-workout budú len elektrolyty spolu s citrulínom, dám si to do shakera, vypijem to počas cesty do fitka, lebo to mám asi tak 15 minútiek. Navyše dneska je slnko, takže aspoň bude nejaký vitamín D, čo z minulého videa viete, že vitamín D podporuje testosterón. A aspoň budete vidieť, že čo vlastne cvičím na chrbát, lebo chrbát je jedna z mojich najdominantnejších partí, takže si myslím, že tam bude veľa inšpirácie pre vás, ktorí chcete mať fakt široké chrbty. Asi som vám ešte nehovoril, ale ja som veľmi veľký milovník parfémov. Mám ich niekoľko na rôzne druhy. Ale dneska do fitka volím tento Nico Sculpture. Možno není úplne známy, neviem, či ho poznáte. Ja som ho zbadal na sociálnych sieťach u jednoho veľmi známeho influencera, ktorého sledujem už dlhé roky. Ale na svoju kvalitu aj vôňu je veľmi lacný a je to taký veľmi fresh, jarný alebo letný parfém. Úplne ideálny aj do fitka kľudne. Nie je to žiadna výrazná vôňa, ale fakt taká, podľa mňa celkom príjemná, elegantná. Takže dneska si volím tento a ak by ste chceli, tak vám kľudne dám aj nejaké ďalšie tipy. Lebo základ vlastne je to, aby sa nepoužívali všetky parfémy také, ako používa každý den človek. Jak je napríklad Versace Eros, to je hrozne často používaný, alebo Dior Sauvage, to je fakt podľa mňa až také, ono to pekne síce vonia, ale je to hrozne preceňovaný parfém, lebo to každý den používa človek a podľa mňa za tie isté peniaze, alebo aj lepšie, dokážete nájsť oveľa lepšie parfémy. A ideme to napumpovať. Tak a tréning máme dokončený, bol to za mňa úplne super, dajme tomu takých 9 z 10. Môj cieľ je vlastne teraz vybudovať fakt takú estetik formu na leto. Chcem teraz čo najviac ako keby schudnúť z toho tuku a každý tréning vidím, že sú tam nejaké také nové definície tých žil a tak ďalej, takže stále to vyzerá dobre. Ale teraz sa naspäť presunieme na základňu, to je vedľajšie a dáme si hlavnú tému tohto videa. Takže poďme pekne od základov. Čo vlastne znamená dominancia? Dominancia není nejaká agresia, že som 100-násobne lepší ako všetci ostatní muži, alebo že idem teraz uloviť žraloka, alebo krokodíla, alebo niekoho teraz idem neviem, že fyzicky napadnúť, lebo mi proste ublížil. To je agresia, to je úplne niečo iné. Dominancia znamená to, že viem, čo chcem a idem si za tým. Inými slovami, keby som to mal dať do praxe a do vzťahov, tak prídem domov a žena sa ma spýta, dajme tomu, že čo chcem na večeru. Alebo že kam sa pôjdeme prejsť, lebo sme sa bavili, že sa pôjdeme niekam prejsť. A ja poviem, že mám niečo pre teba pripravené, poď. A mám proste niečo naplánované, idem tam. Alebo poviem, že vieš čo, že mohli by sme si dať na večeru toto, alebo že môžeme ísť do tejto reštaurácie. Alebo stretneme sa o toľkejto a toľkejto, tuto. Proste toto znamená reálna dominancia, inými slovami možno aj plánovanie, alebo že viem, čo chcem, dopredu si to naplánujem, vymyslím, a takto, týmto spôsobom viem viesť ženu. A ženy to úplne zbožňujú, pretože v dnešnej dobe takýchto mužov, ktorí sú dominantní, skoro vôbec není.
A ženy bohužiaľ potom musia oni plánovať tie veci, lebo keď to muž nevie, tak jeden to musí urobiť. No a otázkou je, že prečo 90% mužov v dnešnej dobe je depolarizovaných, že sa nesprávajú ani mužsky, ale zase ani úplne nejak feministicky alebo žensky. Je to aj preto, alebo sa možno hanbia za niektoré veci, alebo sa boja žien. Proste nemajú v sebe takéto sebavedomie, alebo sa podávajú emóciám žien. To znamená, že raz ich napríklad odmietla nejaká žena a potom muži sa boja osloviť nejakú novú ženu alebo boja sa komunikovať so ženami, lebo majú strach z odmietnutia. Alebo dajme tomu sú vo vzťahu a žena má menštruáciu, má možno nejaké výkyvy nálada, proste muži sa boja vôbec niečo na ňu prehovoriť alebo boja sa navrhnúť, že poďme dneska si spraviť nejaký pekný výlet, lebo sa proste boja tých emócií ich ženy. A tým pádom potom z tej ich strany neprebieha žiadna iniciatíva v tom vzťahu. Pretože práve že väčšina tej iniciatívy vo vzťahu by mala plynúť z toho muža. Že väčšinou muž je taký, že iniciuje buď nejaké nové hranice, alebo keď sa spoznáva so ženou, tak ako keby prelamuje tie lady, že väčšinou muž je takýto. Ženy sa práve že hanbia takýchto vecí. Že oni sa boja iniciovať. A keď mužovi chýba tá iniciatíva, tak to je tiež ďalší znak, že nie je dominantný. A keď to žena vycíti, a ver mi, že ona to fakt veľmi rýchlo vycíti, tak potom k mužovi stráca rešpekt. A keď muž necíti rešpekt vo vzťahu a žena nemá ani potrebu ho rešpektovať, tak potom to ide celé dolu vodou, lebo muž jej nepreukazuje lásku, žena ho nerešpektuje a ten vzťah sa skôr alebo neskôr rozpadne. A čudujú sa, že prečo sa nám to rozpadlo, je to preto, lebo muž sa podal tej svojej žene, podal sa jej emóciám a nevidel byť dominantný. A toto je práve dôvod, prečo ženy častokrát končia s nejakými narcistami. S mužmi, čo majú proste vysoké ego. Lebo títo muži, áno, že sú zlí, ale majú tú dominanciu. A to ženy hrozne priťahuje, lebo to nikdy v živote nevideli. A tým pádom sa priťahnú úplne, že bad boyov, zlých mužov, len čisto kvôli tej dominancii, lebo im to proste príde atraktívne. Že žena reálne si vyberie skôr zlého muža, ktorý má nejaké znaky dominancie, ako úplne slušného, ktorý proste je taký poddaný a taký slabší. Čo, nejdem hovoriť, či to je dobré alebo zlé, podľa mňa to není dobrý nápad, ale dominancia mužska, tam nespadá žiadne ego, žiadny narcizmus. Mužská dominancia ukazuje lásku, prejavuje náklonnosť k tej žene, ale ukazuje, že aj viem tú ženu viesť, že mám nejaké hranice, nemôže si so mňou robiť, čo len chce. Taká tá zdravá maskulinita, takéto zdravé vedenie, to jednoducho znamená tá zdravá dominancia. A rozdiel medzi tou skutočnou dominanciou a tou dominanciou v úvodzovkách, ktorá nie je úplne dominancia, ale majú ju takí tí narcistickí muži, je to, že narcistickí muži im vychádza tá dominancia z ich vlastného ega. Že oni sú pre seba na prvom mieste a proste hovoria, že nie, to máš robiť a tak ďalej. Tá skutočná dominancia vychádza zo sily, nie z ega. To znamená, že keď sa prekračuje nejaká hranica vo vzťahu alebo sa len má nejaká vytvoriť, tak muž, ktorý je zdravo dominantný, on sa nebojí povedať, čo mu vadí a čo treba zlepšiť. Na úkor toho, aby sa ten vzťah zlepšil a bol zdravý. Ďalší znak dominancie je to, že dominantný človek vie veľmi dobre, čo chce, má to premyslené a má nejaké také správne hodnoty, že vie, že kam chce ísť, aj v tom vzťahu, čo sa toho týka, tak je to tým správnym smerom. A v tom prípade potom mu žena jeho bude dôverovať, že on ju vie viesť tým správnym smerom. Napríklad, keď sa robí nejaké zložité finančné rozhodovanie, alebo sa má brať hypotéka, alebo vyberať nejaký byt, alebo takéto niečo, tak väčšinou tá žena dôveruje tomu mužovi. Samozrejme, že obidvaja to vyberajú spolu, tieto veci a riešia spolu, ale väčšinou vždy ten muž, aj čo sa už potom týka neskôr rodiny a výchovy detí, tak muž má takéto hlavné slovo. Hej, že všetci to tak poznáme, že keď ste boli mali, tak ste sa spýtali mami, či môžete niečo urobiť, lebo ste vedeli, že otec vám to nedovolí a ona vám potom povedala, že chodite sa spýtať otca a on vám to potom zakázal. Takže toto znamená tiež tá zdravá dominancia, že muž vie presne, kam smeruje aj s celou tou rodinou a má jasne nastavené hranice, nebojí sa povedať nie. No taktiež dominancia zdravá znamená aj to, že ukazujete lásku a že ste milí k svojej žene, že ju chránite. Napríklad aj to, že ju prekvapíte kvetmi alebo ste niekde na prechádzke v prírode a natrháte nejaké kvety. Dajme tomu, že možno aj nejaké zákonom chránené a potom to je trošku že mimo zákona, ale ju to poteší. Ale niečo som si robil srandu, na to si dávajte pozor, samozrejme len také trhajte, že čo budú v pohode, ale ženy hrozne tešia takéto malé veci.
že je to také pekné a je to veľký znak toho, že ste pre tú ženu prítomní a že sa o ňu staráte. A ak sa ako muž nachádzaš v bode, že cítiš, že si stratil tú dominanciu a chcel by si ju vybudovať, alebo si ju ešte nikdy nemal a chcel by si ju vybudovať, možno si aj nemal dobrý príklad, keď si vyrastal, ale chceš byť proste poriadnym mužom, čo najlepším pre svoju budúcu ženu, mať ten zdravý vzťah a hlavne byť dominantný, čo je tá charakteristika číslo 1, ktorá priťahuje ženy, tak s tým musíš niečo robiť a dnes je deň číslo 1. Lebo väčšine mužov chýba tá dominancia a niektorí si to aj uvedomujú, že im to chýba. A možno aj chcú to zmeniť, ale nikdy v živote sa k tomu nedostanú, lebo nenastavia si ten bod číslo 1, ten deň číslo 1. Že dneska začínam a idem na tom pracovať. Ale povedia si, že urobím to neskôr, urobím to zajtra, urobím to o týždeň, urobím to do 30 dní napríklad. A viete, ako to dopadá potom? Že sa to nikdy absolútne nestane. Musíš to tak silno chcieť, že chcem začať na tom pracovať dneska, aj keď možno som unavený. Ale musím dneska začať pracovať na tej svojej dominancii, aby som bol ten skutočný muž. A ak presne tieto moje slova s sebou rezonujú, tak dole v popise nájdeš formulár, ten vyplň a ja ti na základe toho, ak budeš dobrý fit pre našu spoluprácu, tak ti pomôžem stať sa skutočným mužom a vybudovať to sebavedomie, aby tvoja budúca žena ťa skutočne rešpektovala a aby si ako chlap naplnil ten svoj potenciál. Lebo nie je lepší pocit ako vyslovene makať na tých svojich veciach, chodiť do fitka, pracovať na sebe ako chlap, budovať aj tú dominanciu, aj ten charakter a mať hlavne pri sebe kvalitnú, atraktívnu ženu, ktorá je tebe lojálna, ktorá chce len teba, lebo máte zdravý vzťah, nemáte žiadny vzťah, čo sa týka, že by ste tam mali nejaké hádky, ako má každý druhý v dnešnej dobe, alebo ďalšie nejaké takéto toxické veci. Takže ak chceš byť skutočný muž a napojiť ten svoj potenciál, tak teraz môže byť deň číslo 1 a začneš tým, že dole v popise vyplníš ten formulár a ja sa ti ozvem a na základe toho ti pomôžem. Ja úprimne verím, že tieto moje slova ti dali fakt veľa hodnoty, ale na teraz, koniec kecov, lebo ideme sa teraz frajerkou prejsť do prírody, kvôli vám to tam natočím, idem prvýkrát na toto miesto, videl som to niekde na Instagrame alebo na TikToku, veľmi dobre to tam vyzerá, lebo však ja bývam v Bratislave a mám to taký problém nájsť niekedy nejaké fakt také dobré miesta, kde je pekná príroda, kde nie je úplne že taký ruch a toto miesto vyzerá celkom dosť zaujímavo, takže sa na to celkom teším, beriem kameru so sebou, poďte. Našiel som tu aj nejaký močiar, tuto. Normálne som kamošov prekvapený, lebo ja som nikdy v živote nebol v Bratislave, že takto v prírode alebo v lesoch, iba na železnej studničke alebo okolo Drážďaku alebo na Zlatých pieskoch, ale akože fakt to vyzerá celkom zaujímavo, si myslím, normálne, že sú tu aj močiare, ako ste videli. A normálne, že taký vibe v Kanade by som povedal, že úplne také vysoké stromy, hrozne veľa miest na opekanie, že určite som tu nie sme tu posledný krát. Tak kamoši, už sa vracame naspäť, lebo sa pomaličky stmieva a kto tu chcete prísť, tak je to fakt super, volá sa to pozorovateľňa zvierat Vydrica. Je to asi taká hodinka a pol prechádzky, trošilinku do kopca, ale určite odporúčam, príďte sem. No a ak sa vám video páčilo, tak tam máte samozrejme odber, like, komentár. Vidíme sa pri ďalšom videu, makajte na sebe, čaute.